Čo nám to opäť odobril, poslal všetkých na štartovaciu čiaru. No a teraz domáci fanúšikovia, toto sú vaši na začiatku, aby tu bolo ticho, aby sa počuli, aby ten štart dopadol perfektne a potom vás chceme počuť. Bartošová Lehotka. Latvijská vyštartovali na ich domácej trati. Klasický pokus vyzerá presne takto zatiaľ.